máte radi vtipy? Taká je to detská izba na fakíra. V každom jednom rohu šabne. Filip Túma, Ondrej Kandráč. Môžeme začať! A ich hostia... Mne kamarátka hovorila, že to tu bude vyzerať úplne inak. Prepáčte! Novej zábavnej show, plnej vtipov a hudby. Ide bača okolo mládenca, ten robí kliky. Videl som už všeličo, ale aby ženu spod chlapa ukradli. Vtip za stolku. 2. februára na Jojke.